Zdravím priatelia. Vítajte u ďalšej jogy. Dneska si dáme rozcvičku celého tela na prekrvenie tela, aby sme sa cítili tak živšie, lepšie. Takže začneme v detskej póze, child's pose. To znamená, že ideme na kolena na okraj podložky, špičky k sebe a idem v podstate čelom na podložku. Ruky natiahnuté pred seba. A dýcham zhlboka. Ešte dvakrát hlboký nádych a výdych. A ideme rukami doľava. S výdychom doľava. Naťahujem pravú časť tela a aj dýcham. Snažím sa tam dýchať do pravého plúca. S nádychom do stredu podložky a s výdychom ruky na pravú stranu. Naťahujem ľavú časť tela a snažím sa dýchať do ľavého plúca, aby som natiahol ešte trošku viacej. Dobre, s nádychom na stred. Prejdem dopredu, v podstate si ľahnem na podložku. Pravá ruka vystretá vedľa seba. Vystrem pravú ruku a ľahnem si na pravý bok opatrne. Pravá ruka vystretá. V podstate teraz naťahujem deltový sval. Opatrne, pričom toto je taká citlivá pozícia. Pokiaľ to niekto necíti, môže kľudne skrčiť ľavú nohu a dať ju za seba. Tak, to isté spravíme na druhú stranu. Vystriem ľavú ruku. Prejdem na ľavý bok. A takisto, pokiaľ to necítim, ten ťah, tak kľudne môžem pravú ruku skrčiť teda pravú nohu skrčiť a dať ju v podstate za seba, tak jak som to teraz spravil. Dobre, ľahnem si späť, prejdem na všetky 4, ruky pod ramenami a v nohách mám 90 stupňov. S nádychom sa nahrbím a keby si prisadnem smerom k pätám s výdychom. A stále som nahrbený. Nádych späť, výdych smerom k pätám. Tak to spravíme 5 krát. Tak, 3. krát.
Tak, teraz si sadnem v podstate na špičky a krúžim ruky na stehná a krúžim hlavou. Pokiaľ to kliká a necítim žiadnu bolesť, tak to nevadí. To klikanie. Tak, ja som začal krúžiť doľava 5 kruhov, teraz na druhú stranu 5 kruhov. Tak, teraz ideme na ďalšiu pozíciu, tzv. Down Dog. Prejdem na všetky 4, zdvihnem kolena a hruď ťahám smerom k stehnám. Môžem aj prešlapovať z jednej nohy na druhú. Dôležitejšie je mať hruď smerom k stehnám, ako keby som mal mať úplne vystreté nohy, čo je relatívne zložité v tejto pozícii. Iba tí najflexibilnejší z vás to dosiahnu, mať vystreté nohy úplne. Tak, teraz spravím pár krokov dopredu. Chytím sa za lakte a visím v predklone. Dobre, narovnám sa. Ja si takto klaknem, pokiaľ chcete, kľudne zostanete v stoji, ale aby ste ma videli. Ja si klaknem a ideme s nádychom ruky hore a s výdychom ich dám do 90 stupňového uhla v lakťoch, zhruba jak kaktusa. Ťahám lopatky k sebe a tlačím tie ruky dozadu. S výdychom ruky hore a s nádychom pravá ruka za seba. Pozerám za seba. Nádych ruky hore. Výdych. To isté na ľavú stranu. Ľavá ruka za seba a pozerám za seba. Nádych a ešte raz to zopakujeme. Pravá ruka. Pozerám na ňu. Nádych a s výdychom ľavá ruka. Tak. Nádych a s výdychom ruky dole, lopatky dole takisto. Tak, ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám cvičenie páčilo. A uvidíme sa na budúce. Čaute.